Vítam vás v dnešnom tutoriáli, v ktorom si vytvoríme takúto starú mapu, ktorú si potom môžete dať niekde na web, na nejakú stránku, aby to vyzeralo trošku efektnejšie. Takže čo budeme potrebovať, je spraviť si nejaký obrázok cez print screen, alebo pokiaľ nejakú mapu máte toho miesta, kde sa nachádzate, potom nejaký podklad a potom nejaký obrázok z toho miesta, kde je tá mapa, ktorý tam umiestnite. Takže máme mapu, vložíme tam tento podklad, upravíme veľkosť. Dobre. A tento podklad dáme násobiť, aby sa nám dobre, takže ten vzor sa nám prekryje na tú mapu. Môžeme odomknúť. Teraz si tam vložíme ten obrázok. Povedzme tento. Zase ho upravíme veľkosť. Na to si môžeme, dáme si ho pod, aby aj tá textúra toho papiera sa aplikovala na ten obrázok. Na to si dáme tvrdé svetlo, aby to trošku splývalo, a znížime krytie, aby nebolo až taký výrazný. Dobre. Tu nám prečnievajú nejaké hrany, tak si vložíme, vytvoríme si masku, dáme si štetec, taký na rozmazanie a trošku smažíme tieto hrany, ktoré sú tam. Dobre. Teraz si vytvoríme na tomto spodnom obrázku novú vrstvu. Ctrl-Shift-N. Pomenujeme ju okraj. Tu vyplníme bielou farbou. Dáme si výber. Tu si necháme 0 bodov. Vyberieme si približný okraj, rovnomerný. Dáme klávesu Delete. Ctrl D, odznačíme. Vytvoril sa nám takýto biely okraj. Tento obrazok si ešte môžeme posunúť. Zarovno. A môžeme ešte trošku pricmaviť. Ctrl L. Takže získali sme takúto retro mapu, ktorú si potom môžeme dať na svoj web. Dobre.